Každý z vás určite pozná taký ten pocit choroby, veľa smrkáte, veľa kašlete, cítite sa nepríjemne, vaše fyzické telo celé je v takom veľmi nepríjemnom stave, máte ako nejakú horúčku, vaše fyzické telo je v nejakom zápale boja s vírusom alebo s nejakou baktériou a dokonca vás môžu bolieť nejaké kosti alebo svaly. A ja niečo podobné som teraz zažil za posledné 2 týždne. Veľa som kašľal, naozaj vykašliaval, bolo to veľmi nepríjemné, aj nechutné. Veľmi veľa som smrkal a dokonca ma 3 dni dosť intenzívne aj pichlavo bolelo moje ľavé ucho. Ďalšia záporná časť takéhoto stavu nášho fyzického tela je, že nás to vyhodí z nášho bežného životného cyklu, z nášho bežného životného štýlu. Nemôžeme sa zúčastňovať udalostí, ktorých sa bežne zúčastňujeme, nemôžeme sa stretnúť s ľuďmi, ktorých máme radi a celkovo je to vyhodenie z nášho bežného životného režimu. Ľudia, ktorí majú radi pohybové aktivity, chodia do fitka, majú radi nejaké dlhé prechádzky po vonku alebo v prírode, radi cvičia jogu, radi hrajú futbal, chodia na tanec, akékoľvek iné aktivity, tak zrazu sa týchto aktivít nemôžete zúčastňovať. A ako dobre vieme, tak tieto aktivity tam udržujú našu myseľ čistú, je to dôležitá časť mentálnej hygieny. Ja osobne preferujem dlhé prechádzky, počítam si kroky v aplikácii na mobile a denne spravím od 10 000 cez 15 000 až do 20 000 krokov a niekedy dokonca aj viac za deň, a keď toto nie je súčasťou mojho života, tak sa skutočne necítim veľmi príjemne. Ja som počas tohto obdobia, tejto choroby spadol do závislosti na internete. Pozeral som TikToky, na YouTube som pozeral akékoľvek blbosti, ktoré tam vyšli. Nejaký jeden človek sa poháda s druhým človekom na internete a tretí to okomentuje. A proste som zahlcoval svoj myseľ neuveriteľným množstvom informácií z internetu a tie informácie mali akúkoľvek rôznu povahu, negatívnu, pozitívnu, neutrálnu. Proste do mojej mysle vchádzalo absolútne všetko. Správal som sa k mojej mysli ako k nejakému smetisku alebo k nejakej skládke. Vkladal som tam absolútne čokoľvek, čo algoritmus na TikToku alebo algoritmus na YouTube vyhodí, a ako niektorí z vás vedia, tak algoritmus na TikToku je nastavený tak, aby ste na tej aplikácii strávili čo najviac času a aby ste prijali čo najväčší objem informácií. A ja som sa nad tým tak zamýšľal a vlastne dalo by sa povedať, že ja som sa cítil vlastne znásilnený týmto algoritmom, pretože do mojej vedomej mysle boli vložené informácie nie podľa toho, ako som ja chcel. Neovládal som to ja, ale ovládal to tento algoritmus. Precítil som, ako veľmi dôležité je vyberať si, čo do našej vedomej mysle vkladáme. Naša myseľ je totižto chrám, do ktorej by sme mali vkladať veci, ktoré si skutočne vážime, mali by sme tam vedome vkladať veci a mali by sme sa zamýšľať, čo sú tie zdroje informácií a aká je povaha tých informácií. Ak máte radi pozeranie nejakého seriálu alebo nejakých hlavných správ, niečoho v televízii, tak po vypnutí tejto televízie sa zamyslite, aké myšlienky sa pohybujú vo vašej vedomej mysli a akú majú povahu. Majú povahu pokoja, radosti alebo nejakej mentálnej stability, alebo majú povahu nejakého chaosu, nepokoja, nejakej nečistoty,
alebo niečo, čo vám znekvalitňuje vaše mentálne prostredie. Proste počas tejto choroby som si naozaj uvedomil, ako veľmi je dôležité si vyberať, čo do našej mysle vkladáme. Ďalšia vec, ktorú som znovu objavil počas tejto choroby je, že som aj ja len obyčajný zraniteľný človek s mojim obyčajným zraniteľným fyzickým telom, pretože pred touto chorobou som mal pocit možno až takej nekonečnosti svojej sily. Mal som pocit, že všetko môžem, že som nedotknutelný, moje zdravie je nedotknutelné, netýkajú sa ma žiadne choroby. A ulietaval som si takto a táto choroba ma opäť ako keby urobila to, že som pristal naspäť na zem, ukázala mi, že hej, proste myslíš si o sebe hento a tamto, ale aj ty máš len fyzické telo, tiež si zraniteľný a tá choroba ma ako keby urobila to, že som pristal na zem a tá bolesť intenzívna môjho ucha ma keby zložila na zem, by som povedal, a ešte ma tak v podstate kopala. Keď som ležal na zemi, tak ma ešte kopala, hej, fakt to veľmi nepríjemné a vtedy som si asi úplne najviac vstúpil do svedomia a vlastne pred tou chorobou sa mi mohlo možno aj stať, že som bol taký viac egocentrickejší a viac taký chladnejší trošičku, a že som tak uvažoval o ľuďoch viac tak egocentrickejšie, ale toto mi opäť ukázalo, že som aj zabudol sa pozerať na svet tým láskavým spôsobom, akým sa vlastne snažím, že sa vlastne možno aj snažím šíriť. Človek mieni, osud mení a život ťa zloží. A čo podobné ste v poslednej dobe zažili vy? Kľudne sa o to podielte v komentári, ja si to veľmi rád prečítam, veľmi rád na to budem aj nejako interagovať. Samozrejme som veľmi vďačný, že ste si pozreli video až do konca. Mám vás veľmi rád, nezabudnite sa milovať, nezabudnite sa akceptovať a ja sa s vami veľmi rád stretnem pri nejakom ďalšom videu. Čaute.